Hlavným mediálnym partnerom súťaže Do formy je Žilinský večerník, najčítanejší týždenník Žilinského kraja. Viac príbehov o súťažiacich nájdete v rubrike Zdravie a krása, Relax, Fitness. Čítajte Žilinský večerník a dozviete sa viac. Súťažiaci projektu Do formy 2012 vedia na vlastnej koži, čo znamená zbavovať sa nadbytočných kilogramov. Isto to nie je ľahké, no pokiaľ človek chce mať svoje vysnívané telo, musí oň zabojovať. Každý tréner alebo odborník v oblasti chudnutia či fitness vám ale potvrdí jednu základnú vec. Tajomstvo úspechu tkvie vo cvičení, ale najmä v strave. Vybrali sme sa preto do obchodu. Pozrite sa, ako vyzerá zdravý nákup. S Andrejom Mozolánim, ktorý je v oblasti stravovania skutočný odborník a dosvedčujú to aj jeho klienti, sme do obchodu zavolali aj známeho českého kulturistu. Spolu vám ukážu, ako sa zdravo nakupuje. Čo sa týka zdrojov tých komplexných sacharidov, samozrejme môžeme konzumovať aj pečivo, ale pečivo musí byť vo vhodnej forme, nie biele, nie kvasené. Najlepšie sú zo špardlovej múky, celozrnné pečivo, grahamové rožky, skrátka všetko, kde je menej tepelnej a chemickej úpravy. Pokiaľ sa bavíme o takom už nadmernom zhadzovaní a o tej maximálnej redukcii, pečivo je potrebné úplne vysadiť. Pre tých, ktorí majú apetít a chýba im niečo v takomto formáte, tak doporučujeme rýžové chlebíky. Zdroje jednoduchých sacharidov môžeme využívať aj ovocie. Samozrejme v tých predsúťažných dietách vrcholových športovcov už sa to moc nehodí, ale z hľadiska racionálnej výživy a prevencie a toho, čo človek môže jesť a je pre ňo vhodné, je samozrejme ovocie dobre. Zdrojom jednoduchých sacharidov je aj hrozno, ktoré síce obsahuje veľa glukózy, ale v primeranom množstve je vhodné v doobedňajších hodinách, kedy teda ešte tú energiu vieme spotrebovať, spáliť a takisto ho zaraďujeme medzi potraviny do racio skupiny. Ananás patrí medzi ovocie, ktoré patrí z dietetického hľadiska medzi top potraviny, pretože obsahuje aj tráviace enzymy, má veľmi nízku hladinu cukru. A čo sa týka aj tých redukčných programov, tak ananás je určite ovocie číslo 1, ktoré môžeme doporučiť aj v tých redukčných dietách, výživových programov, kde sa znižuje váha, považujeme ho za ovocie top číslo 1. Tak medzifunkčné potraviny z hľadiska vhodnosti zaradenia do diety určite patria aj grepy. Grepy znižujú apetít, tlmia chuť do jedla, sú osviežujúce, majú nízku hladinu cukru. Takisto sa môžu dávať v redukčných režimoch, v dietných režimoch, čiže ako potravina, ako ovocie, grep môžeme zaradiť aj v prísnych redukčných dietách. Ako zdroje bielkovín preferujeme hlavne biele druhy mäsa. Medzi také top zdroje bielkovín patrí morčacie mäso, konkrétne morčacie prsia, kuracie prsia. Môžeme voliť takisto z dietetického hľadiska, vhodné sú aj ryby, ale ryby biele. Napríklad losos alebo tuniak už má trošku viac tuku, ale takisto v porovnaní s bravčovým mäsom je to potravina, ktorá je vhodná aj do dietného režimu. Hovädzie mäso síce obsahuje trošku viac tuku v porovnaní s morčacím alebo kuracím, ale na druhej strane zase má vyšší obsah bielkovín, vyšší obsah minerálnych látok, takže v primeranom množstve a spracované vhodnou tepelnou úpravou ho môžeme použiť aj v dietnom režime. Energie z takého komplexného pohľadu, čo sa týka sacharidov, základ tvorí ryža,
Rýža je vhodná takmer pri každej diete, pretože má veľmi dobré vlastnosti, čo sa týka trávenia, čo sa týka vstrebávania tých živín. Rozdiel medzi hnedou a bielou rýžou, čo sa týka energie, nie je vysoký. Samozrejme, hnedá rýža má trošku menej spracovania, tým pádom obsahuje viac minerálov a minerálnych látok, ale kľudne a pokojne môžeme variť a jedávať aj bielu rýžu, pretože z dietetického hľadiska spĺňa všetky parametre, ktoré sú vhodné pre redukčný režim. Výborným zdrojom komplexných sacharidov sú aj cestoviny. Cestoviny sa dajú kombinovať jednak s bielkovinovou zložkou alebo teda so sacharidmi, takisto vhodnou úpravou a pri vhodnom dávkovaní spĺňajú všetky nároky na dietný stravovací režim. Každá funkčná potravina má v organizme určité využitie, obsahuje určité množstvo látok a potraviny rozdeľujeme podľa funkčnosti na potraviny bielkovinového charakteru a potraviny sacharidového charakteru. Dané produkty obsahujú teda v určitom pomere živiny, či sú to sacharidy, bielkoviny alebo tuky, a podľa toho percenta ich zadeľujeme do určitých skupín. Z dietetického hľadiska, hlavne pri tých redukčných režimoch alebo pri tej racionálnej strave, v tej bielkovinovej skupine preferujeme zhruba tie výrobky, ktoré sme nakupovali. Ideálnym zdrojom bielkovín teda sú kuracie prsia, morčacie prsia, biele druhy rýb. Z bielkovinových zdrojov takisto môžeme preferovať alebo odporúčať mliečne výrobky, ktoré majú znížený obsah tuku, či sú to nízkotučné jogurty, nízkotučný tvaroh, koty syr. Ďalej medzi tie bielkovinové zdroje môžeme zaradiť aj vajíčka napríklad, ale v tom pomere, že vajíčka nekonzumujeme kompletne celé, ale v pomere k 5 bielkom dávame jedno celé vajíčko, aby sme zbytočne nezvýšili obsah tuku a cholesterolu v tele. Medzi tie energetické veci patrí práve tá druhá skupina potravín, a to sú potraviny, ktoré využívame ako zdroj energie. Tak zdravím všechny diváky. Já se poprvé představím, jsem Petr Března, mistr České republiky. Minulý rok jsem absolvoval závod Arnold Classic ve Španělsku, na kterém jsem skončil třetí, a letos jsem zahájil přípravu ve spolupráci s Andrejem Muzalánem na soutěž Arnold Classic opět ve Španělsku, která se koná už podruhý v Evropě. Ve stravě je to velice omezený, určitě už se to od normálních lidí liší v poměru ovoce, mléčných výrobků i pečiva, a velice úzce se to zabírá jenom na komplexní sacharidy bez poměru rejže, těstovin, brambor. V tých dietných režimoch sa využívajú potraviny, ktoré majú komplexné sacharidy. Medzi potravinu s takýmto top zložením a top účinkom určite patrí rýža. Rýža môže byť biela, rýža môže byť tmavá. Ďalej medzi takéto funkčne veľmi vhodné potraviny patria ovsené vločky, zemiaky napríklad a cestoviny. Spomínali sme tam pri tom nákupe aj celozrnné pečivo. Samozrejme, pokiaľ človek nepotrebuje nejako extrémne redukovať energiu a mať nejakú vyslovene prudkú redukčnú dietu, môžeme používať aj celozrnné alebo tmavé pečivo. Z tých energetických zdrojov, alebo teda z tých sacharidových zdrojov, čiastočne môžeme používať aj ovocie. Samozrejme, závisí to od typu diety, od typu toho redukčného režimu. Pred súťažnej príprave kulturisti už to ovocie redukujú, minimalizujú, ale napríklad pri tej raciostrave ovocie vrele môžeme doporučiť. Medzi také vhodné ovocie z toho nášho teda regiónu môžeme zaradiť napríklad jablka, ktoré majú dobré funkčné vlastnosti. Z toho exotického ovocia sú vhodné banány, ktoré síce majú vyšší obsah cukru, ale zase majú aj vysoký obsah minerálov, takže sú vhodné. Ďalej veľmi vhodné ovocie, ktoré môžeme zaradiť v tom redukčnom režime,
Môžeme tam napríklad zaradiť ananás, takisto grepy sú veľmi vhodné. Hlavným mediálnym partnerom súťaže Do formy je Žilinský večerník, najčítanejší týždenník Žilinského kraja. Viac príbehov o súťažiacich nájdete v rubrike Zdravie a krása, Relax, Fitness. Čítajte Žilinský večerník a dozviete sa viac.